Ahojte, toto je naše prvé backstage video. Lebo po roku točíme nové YouTube video. A takto vyzerá každý začiatok našich videí. A aj takto vyzeráme zle, že naozaj si po 4 a 5 rokoch hovorím, na čo to robíme. Ale stále to robíme. Môžete sa tešiť na exkluzívne backstage, ktoré na bežných videách nevidíte. A bez toho, aby ste mali hero. Pretože MK je charita, MK to robí dobrovoľne. Presne tak. Takže moja úloha je tu v Eminej izbe. Zaujal ma tento balík. Tak rovno zoberieme túto hornú knihu. Takže ideme do Ninkinej izby nájsť niečo, čo jej prejdeme. Že zoberieme Ninke topánky. Asi tieto konverzy. Ninka musí teraz zakryť špézetku pred natáčaním. Najlepšie bude mami, že nepovieme, že to použili a potom sa s tým bude užívať riad. Fajn. Dobre, idem teraz do auta a ty bereš. Hej, ideme pokračovať. No my musíme ísť pre peniaz. Zabudli sme niečo, či môžeme pozrieť kameru. Just stay still. Čo sme zabudli, vieš? Áno, to je v izbe. Proti Šmíkové. Ideš ešte po to? Nie. Konečne si tu. 3, 4. Tak čaute, Snebuška, a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska je tu so mnou moja sestra Emka. Ahojte. A máme tu opäť challenge, ktorú vy milujete, pretože to má neskutočné zliadnutia. Tu alebo tu budete mať... A few moments later. Tu alebo tu budete mať kartu, kde nájdete videá dopredu, dozadu, čo sme už točili. Bolo to aj s Emkou, bolo to aj s Mišom. A máme tu opäť dopredu alebo dozadu. A tak strašne rýchlo ide ten čas. Ja si pamätám, keď ešte som bola také malé púpe s takým ešte nedonoseným hlasom. A Ema tá vyzerala ako... Vyzerala. No a teraz... Úplne úžasne, krásne. Sme tu my. Po svojich najlepších rokoch, to si chcela povedať. A ja už sa cítim tak staro na tento YouTube, ale som si povedala, že nič ma neodradí od toho, aby sme si išli poničiť veci. Vám vysvetlíme pravidlá, ako to ide dopredu, alebo dozadu. Emka alebo ja tu zatiaľ budeme v aute sedieť s kraboškou na očiach, aby sme nevedeli, a potom zistíme, čo sme prešli a čo sme neprešli. Čo prejdeš ty alebo nie, lebo mňa nenecháš šoférovať. Áno, prejsť som. No, poďme hneď na to. Dobre. To bolo dobré. Vyšlo to. A Ninka zabudla SIM-kartu. To sa stáva. Buď baterka alebo SIM-karta. Ninka zabudla baterku. Ninka zabudla všetko. Skončí púlka a musela som si vymeniť topánky za iné, ktoré sú na opačnom konci domu, čiže teraz obieham celý dom späť na natáčanie. Ideme si dať škrabošku. Ok, niečo malé. Ninka si už 3-krát sadla do auta, aby teraz odišla, že nemá kľúče. Hej, MK je ready. Tak, môžeme to Tak to veľa neuvidím. Môžeš si to dať už dole? Môžem. Takže Ninka, Prerušili sme natáčanie, pretože prišiel ocino z prechádzky so psíkom. Že mám kľúče, dobre. Takže nie mi všetko jedno, keďže tam mám ja svoje veci. Typujem, že Ema ma nelutovala. Nechávam, o čom to hovoríš. Dopredu, dozadu. Ja neviem, čo tam je, takže mi to vlastne môže byť aj jedno, kam pôjdem. Proste budem aj tak nahnevaná na Emu, lebo tam čo mám dala. Ja neviem, čo som šla, ja som naposledy šla dopredu. Ty si šla, že dozadu, ja dopredu, ty dopredu. Idem dozadu. Čakaj. Nie, preto ti nechcem nechať šoferovať. Čo je to na Erko? Ale ja mám taký tóny, ten cicik tam. Ja, ty máš iné Erko. Ideme dozadu. Už sme to aj prešli? Už sme to prešli. A čo to bolo, prosím? Moja zlatá, čo sme prešli? Toto bolo smooth. Že necítia, že sme prešli. Čo to je? Čo to je? Malá pauza po pripáci. Bude sa zvestí? Zvestí sa. Povedz ahoj. Takže myslíte si správne, a to je to, že prvá vec je Emin počítač. Toto len. Môj Bože. Nina. Do prčíc. Aj. Lekovo. A ty to stále predýchávaš.
Na to pozerá tak 3 minúty a rozmýšľa, čo spraví. Oči. A ideme. Môžeme? Toto bolo dlhé, toto bolo niečo dlhé. My sme dosť dlho šli po tom kopčeku. Takže toto by bol koniec nášho videa. Ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like, len to komentujte, odoberejte, nezabudnite. Máme koniec videa. Po pol roku sme točili video a je to tak, ako to malo byť. Keď tiež happy za svojho videa. Dopadlo to, ako to dopadlo. Hej, môžeme pokračovať. Dúfam, že sa budem ešte hore viac skoro dotáčať, lebo ja už to všetko zabudnem a potom to riešim až keď točím. One eternity later. Ideme točiť miniatúru. A bude tu môj chudáčik počítač. Ty to máš najnáročnejšie? Povedz na tohto chudáčika. Tento má najnáročnejšie. No, predsa. Opatrne. Jaj. Tak tento dopadol. Toto dopadlo dobre. Bože môj. To sfotiť. Ide fotiť moje utrpenie. Som tak z boku, aby to nebol odraz. Ne, pôjde. Fotíme utrpenie. Dobre. Takže zobrali sme aj Ninkine topánky na mini. A ideme počítať. Už iba už len Ninka. Ja by som chcela nastaviť. No. Ty víš, ak je taká, že smutná z toho celého. Co to tu udeje? Dobre, ukážem to. Ja to nie je to, čo musím doprečať. A si tam, pekne si tam. Ten mikrofón je živý. Ideme auto, ja som čierno. Tak, čo asi nahrávanie? Áno, je tam vrec. Už neviem koľkátýkrát po schodoch. Minimum 500 krát. No a teraz, keď už máme po videu, všetky veci dodávali sem a teraz ich musíme odkladať, lebo už máme dotočené. A to máš veľmi do práce. To som všetko prešlo, to je všetko špinavé a rozházané. Aj moje návleky tam špinavé a rozházané. Ale som ma tak pekne upratané teraz, to musím znova. No, nerada ti beriem akože každým ilúzie, ale nebolo to zase až tak pekne. Bolo to, dosť pekne to bolo. Čo hovoríš? To máš ešte. To je moje? Či to si mi... To ti zostalo, vidíš to? Ty si mi to neprešla, ja mám. Ja mám mi zabudla prejsť snack, asi to vypadlo. Takže sa môže pekne zobrať hore. Čo? Sklo. Sklo! Ježiš, to sa to rozpadá za to. Som sa aj nevšimla. My sme to všimli, aha. Ten počítač sa zozadu úplne Ešte ho rozpadá. tak, viete, veľmi dômyselne otvorila. Presne to, aby to celé tak už puklo už. Jaj. No toto video bolo zaujímavé, po pol roku sme točili a tak ti poviem. No už som išla z cviku. Normálne tak som spotená po dokončení tohto videa, že to je jak hodina po cviku. Peninka starneš. Koľko sme točili? Pol hodinu? Aj viac, aj viac. Možno aj hodinu sme točili. A vy ho vidíte do takých 10 minút zostriané, vidíte? A toto nevidíte, toto je backstage. Ale uvidíte. Ďakujem. Ja uvidíme. OK, konec.